Hello people, vítam vás tu Lukáš Player. Dneska u ďalšieho videa, dneska to je z ukážky mojej verzie automatickej farmy na vid plus donáška zadarmo. No nie úplne zadarmo, pretože tu využívate strašne veľa kábov. Ja vám to ukazovať, ak stále nedám, pretože som to strašne doostrával a to by vás nebavilo mať strašne dlhé video. Asi hej, ale ja nie. Takže, čoho je tejto farmy základ? Čiže prvé farma a ten hopper systém. A ho ukážem. Tu si 4 hopre, zíde voda, spadnú tam itemy, tie pôjdu do tejto čestky. Tadiaľ prejdem minecarta vid hopper a zoberete veci. Tadiaľ pôjde horom. Sem na kontrolu si zoberete tie veci a zničíte ju. Potom tam zaďate príkaz tento a ono tam dá kolajnice. Položíte naspäť a trošku do toho drgnete, ja vám to teraz ukážem. Trošku drgnete, ono ide a vráti sa naspäť na svoju obežnú dráhu. Ukážeme si tú kontrolu. A, nestihli sme. Teraz si ukážeme kontrolu. Tak. Prišlo sem. Zabrzdilo. Vidíme 4 seedy. Ale máme tu ešte jednu vec a to je tieto 2 páčky. Toto je na skladenie tejto farmy. Ukážem. A toto na kolajnice. My si to vypneme. A teraz, keď tam pustíme ho naspäť, tak nevyjde. Prečo? Už vám ukážem. Pretože táto zábačka je takto. A on nevyletí a bude stále a takto zberať všetko. Tento trújhuj. Okolo 5 minút to môžete kliknúť a donesie vám to všetko. Takže ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute, playery!